V sobotu 24. júna sme v Oceľov Garicio oficiálne privítali leto na našej športovej akcii Welcome Summer Cyclo Party. Dopoludne sme začali vonku, športovo, s predajňou Intersport a vrchárskou korunou Trenčianska. Je to už druhý ročník akcie, ktorá je v spolupráci s Oceľov Garicio, je to vlastne ich akcia. Minulý rok to malo obrovský úspech, spájame záľubu nakupovaním, záľube športovať. Vec, ktorá nevyzerá, že je spojiteľná, tak práve naopak spojiteľná veľmi je. A keďže Love Garicio je orientované na všetky vekové kategórie, tak toto je hlavne akcia pre rodiny s deťmi. Bicykel je super, nielen šport, bicykel je super vlastne pohyb. Sme generácia, alebo vyrastá generácia, ktorá sa moc nehýbe. A sme radi, že aj tu je celkom vojna účasť tých najmenších. Sám chodím po cykloakciách roky a stále viac ten vekový priemer je vyšší. Čo je super, že športujú tí starší, ale horšie, že deti nám sa nehýbu a som rád, že takáto akcia podporovaná Oceľov Gariciom, kde sa to práve tlačí na to, aby tí deti trošku šli športovať. Jeden deti za chvíľočku, tak je to k deťom, je to tu perfektne nasponzorované, je tu občerstovačka, je tu zábava, máme fantastické počasie, je to vždycky tu na sleči z Oceľov Gariciom vybavia, aby sme mali krásne, aby sme to mohli robiť outdoore. No a sú to obrovské zážitky, to je jediné, čo vlastne človeku ostane, sú zážitky a hlavne je to skvelé, je to aktivita, že celá rodina môže byť spolu. Sám idem príkladom, mám tu aj deti, aj manželku. Do nášho dňa sa zapojila aj predajňa Intersport, ktorá vonku vystavovala bicykle, na ktorý ste si zároveň mohli aj zasúťažiť. Okrem toho si pripravila aj ďalšie aktivity a pre všetkých súťažiacich pekné odmeny. Intersport pripravuje, alebo má pripravené pre deti také dve akcie. Je to házanie na koš a bicyklovanie medzi kúšelky. Mne sa páčilo, že môžeme byť na bicykloch. Páčilo najviac bicyklovanie a kolobežkovanie, lebo to je moja najväčšia vec. A ešte sa teším, že tu bude skákací hrad. Mne sa páčilo, že tu môžeme byť na bicyklách a že môžeme krákať tady a že sme mohli tie hry robiť. Pre deti boli pripravené aj nafukovacie hrady a zasúťažiť si na bicykloch v rôznych kategóriách ste si mohli aj s nami. Do zábavy nám hral DJ a pre všetkých bolo pripravené občerstvenie zdarma. Okolo obeda sme vypravadili všetkých cyklonadšencov na spoločný výjazd s vrchárskou korunou Trenčianska. Potom pre rodičov a zdatnejšie deti robíme taký krátučký výjazd, kde už samozrejme to trošku bude trvať, je to asi 30 km hore dolu na jeden z vrcholov vrchárskej koruny Trenčianska na Beckov, je to asi 30 km hore dolu mimo frekventovaných ciest. Po obede sme sa už presunuli do centrálnej haly, kde už na deti čakali dievčatá z kultúrneho centra aktivity. Sme si pripravili pre deti súťažnú cestu a tvorivé dielničky. Na súťažnej ceste si deti vyskúšajú hodiť kockou. Podľa toho, aké číslo im padne, tak sú pripravené pre nich aktivity. Alebo budú musieť poskladať paličky od najväčšej po najmenší, navliecť šnúrky, prejsť prekážkovú dráhu. Takisto sú pripravené tvorivé dielničky. A keď toto všetko prejdú, tak v banke sú pre nich pripravené perfektné, skvelé ceny. Program obohatili aj vystúpenia trenčianskych tanečných skupín. Dámy sa mohli nechať nalíčiť hosteskami z Yves Rocher a páni zasa mohli obdivovať nové modely automobilov značky Audi. Rodičia sa tešili, že mohli s deťmi aktívne stráviť sobotný deň a deti odchádzali s krásnymi odmenami a úsmevom na tvári. Celkom pekná akcia, pekne strávený deň, decka sa zabavili, takže fajn. Nakoľko dcéra tancuje v Unis, takže si odtancovali nejaké číselko aj spoločné a teraz tu malujú, takže sú zabavené. Aj farbovala sa jacika. Večina sa mi veľmi páči, lebo sa baví. Posledná júnová sobota patrila v našom centre akcii Welcome Summer Cyclo Party. Ráno sme vyprevadili cyklistov v rámci vrchárskej koruny Trenčianska na hrad Beckov a po obede sme pokračovali vnútri v interiéri spolu s tvorivými dielničkami, malovaním na tvár, vystúpeniami tanečnej skupiny a už pravidelnou súťažnou cestou oceny.
Dúfame, že ste s nami strávili krásnu sobotu, užili si veľa zábavy a privítali leto, ako sa patrí.